Kúpa nehnuteľnosti je pravdepodobne najväčšia investícia vášho života. A predsa, väčšina ľudí do nej ide takmer naslepo. Mnohí klienti prichádzajú s predstavou o bývaní, no bez reálnej znalosti, čo si môžu dovoliť. Myslia si, ako banka posúdi ich príjem a riskujú, že prídu o zálohu. Iní podcenia právne riziká, nevšimnú si ťarchu na liste vlastníctva alebo dieru v kúpnej zmluve, ktorá ich neskôr môže stať tisíce eur. Naozaj chcete urobiť životné rozhodnutie na základe 15-minútovej obhliadky a emócie? V ILP veríme, že si zaslúžite viac. Zaslúžite si istotu. Naša práca nekončí tým, že vám otvoríme dvere. My ideme oveľa ďalej. Nečakáme pasívne. Hľadáme pre vás nehnuteľnosti aj v ponukách realitiek a oslovujeme majiteľov, ktorí ešte len predaj zvažujú. A tu je naše tajomstvo. Naši klienti vidia ponuky často o 48 hodín skôr, než sa objavia na internete. Kým ostatní ešte len čítajú inzerát, vy už môžete byť na obhliadke. Kto prvý vidí, ten prvý berie. A keď byt nájdeme, spustíme hĺbkový audit a vyjednáme za vás najlepšie podmienky. Často ušetríme klientom tisíce eur len tým, že vieme, ako profesionálne jednať o cene. Či už kupujete prvýkrát, meníte alebo investujete, máme pre vás garanciu. Kupujete prvýkrát, nastavíme vám financovanie na mieru a dávame vám slovo, ak by banka hypotéku zamietla, vrátime vám plnú výšku rezervačnej zálohy. Riziko berieme na seba. Meníte staré za nové, to je najnáročnejší proces na trhu. My ho riadíme tak, aby na seba predaj a kúpa plynule nadväzovali, žiadny stres, že ostanete na ulici a ak nám zveríte celý proces exkluzívne, uhradíme za vás prvý mesiac energií v novej nehnuteľnosti. Ste investor? Nenechajte sa oklamať peknými fotkami. Stalo sa nám, že klient chcel kúpiť krásny byt, no my sme zistili, že fondopráv je prázdny a dom čaká drahá rekonštrukcia strechy. Táto investícia by bola stratová. My chránime vaše peniaze a keď kúpite, nájomníka vám nájdeme a preveríme my. Ak by z nájmu odišiel do 1 roka, bezplatne nájdeme nového. Nekupujte mačku vo vreci. Pozrite si nižšie na stránke príbehy našich klientov, ktorým sme pomohli nájsť domov a potom urobte prvý krok vy. Pozývam vás na bezplatnú strategickú konzultáciu. Nie je to len rozhovor. Získate reálny pohľad na svoje financie a plán, ako sa dostať k neverejným ponukám. Termín si rezervujte online alebo telefonicky. Sme ILP, vaša bezpečná cesta k novému domovu.